Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v kapitole Cestovanie. Múzeum. Un museo. Kde je supermarket? Donde? Kde? Donde? Je? Está. El supermercado. Un banco. Nejaká banka? Banco. Banka je zatvorená. To nie je banka, to je múzeum. En el hospital. V nemocnici. Moja ulica. Mika je. Kde je kúpeľňa? Donde? Está el baño. Dúfam, že ten zložený tam je dobré, ale nie som si istý. Perfektne.